Tak ahoj a všetci Minecraftiaci, vítajte u novej série Let's Play od Minecraftiakov. No to nechápu bohom. S pár špeciálnymi modmi. Prvý mod som ja. A samozrejme. Ďalšie ostatné mody budú niečo ako čo Marek Pro. Hej. Také pro mody proste. Áno. Konkrétnejšie Industrial Craft, 2, Build Craft, Red Power a Computer Craft. No, to sme sa tomu zaujímavé. Na to, že som o tom žiaľ to nepočul, tak to bude sranda. To bude sranda. OK, takže začneme asi klasicky. Čiže stručoky. Drevo. Kameň. Nepotrebné veci. Proste to, čo neskôr bude úplný odpad. Čo robíš? Stojíš? Čo? Lebo si tak stála, smutne sa díval do zeme. Urob... Na kameň. Presne to som chcel povedať. Tak. Čítaš mi myšlienky už. Presne tak. Tak ale. To je moc. Nič. Tak. Mám pre teba darček. Aký darček? Tak to chceš vedieť? No. Tak pozri. Pozri. Bubnutá voda. Ale to nie je ono. Aha. Tam brada a tu máš krompáč. Aha, tak... Ktorý nejako nechce vyskočiť. Ty kroky. Drevený, hej? Á, tu je. Áno. To mám až hrozne rád. Takže... Má to na rodení teraz nedávno, tak... Zapad. Hej. Myslíš... Á, tu je Iron Team. Aha, ten asi nevykopený. No nič, ja idem hore a... A pohrám sa s crafting tableom. OK. Jej, ty si tu nechal kobyl. To fakt? Mhm. Taká zrada. Aj. Od Minecraftu. No, nič tak. Spravíme nejaké tie základné. Tie... Lopatky. Sekery a blbosti. Trošku okay. Dreva. A nejakú tú base. Proti mobom. Proti mu to akoby 20 ľudí. No. Lol, tu je skeleton. No, až jeden šip mi dal. Žiadna výhra. Eliminuj. Čo? Tak. Oho, jak si mi to seklo. Dobre. Inak, čo tam robíš? Hádam, bude stačiť na začiatok. No, kobustom. Zoberaj ten iron, hej? A tak, to je to, no. Ja som ho tu videl, behám kolo neho stále, ale že by som ho vzal, to nie. Tak to si vážiš vzácne suroviny. No. Toto doťažím, tak to by... To asi nebude. No konečne ideme svetlo hlavy, ale... Ja mám jabočko. Už nemám. Ja už mám kovúce Hunger Bar. Tak, to. Čo som kopal, prosím to dostať. Zostávam takto. Bol som taký šikovný. Škoda reči. Breza, sepling, breza.
Teraz musím. Ok, dreva máme dosť. A čo teraz? Teraz si Netuším. postavíme nejakú základňu, nie? Na pero? Čo? Napríklad. Počkaj, ja chcem vedieť, čo tu je. Lebo my sme na ostrove. Tak to je drsné. Počkaj, ešte sa možno. Idem v nádeji hľadať svet. Pevniny. A vyzerá to tak, že sme fakt na nejakom väčšom ostrove. Tak to je super, no. No nič, som si nejaké krávy. Takáto pekná pláž. Jej. Kde si zmizol? Pozerám, že nikde žiadne kaučukovníky. Už pravda? Nie sú prevažne džungle, no... A pokiaľ to tak zbežne viem, tak tie sú potrebné na gumu a na také kábel a na také sprostosti. No, na všetko. Čo? A počkaj, počkaj, mal som tušak, že tam nejaký je. Nie, sa tam idem kúknúť. Aha, aj mám. Úžas. Okay. Počkaj, len aby sme sa našli. Kde si ty? Ja. A si sú radnice. No, si na spawne, alebo si kde si išiel? Ja som pri krave. A ja som pri kravách, aj pri prasotách. A Áno, sme pri sebe. ešte vidím. Ty nemáš meč? Super. Nemám, teraz tu ten brámo. Tak mi pomôžem. Be. Áno, lagujem. To máte dobré. Oh, to je taký... Taká jaskyňa. No, počkaj, sem bol kdesi ten kaučukovník, alias gumovník, alias strom. A nevidím ho. Aha. Lol, a tu je... Ja už ho vidím. Pozri sa sem. To čo je to? To tu tak bolo vygenerované. Drsno. Letajúci strom. Ale mám, takže potrebujem aspoň jeden sapling. Počkaj, ja spravím zatiaľ 3T. Čo robíš? Ak si všimneš, tak niekde na tom strome počkať. Asi není, lebo teraz som jeden zobral. Taký oranžový fliačik tam je proste a to je akože tá guma, no a ty môžeš pomocou tohto nástroja, ktorý som ti práve hodil, vytiahnuť pravým. Mám sapling. Super, ja ani jeden. No. Nevadí, stačí nám jeden. Ehe, a ja mám kde sapling, pozerám. Super. No nič, Ej, máte. poďme kde si, aby som išiel aj na ten spawn teoreticky, tam to bolo celkom dosť miesta. Hej. Kde si? Ja som zase stratil. Sem Pre kus. istotu. No, za tebou som. Fajn. Spal niekde? Týmto smerom? Sliepko. Kde si? Krompáčim sa zabijem. Dobre. Sem pomaly stmieva. To nie je dobré. A nie je dobré ani to, že nemáme domček. Tak to je vôbec nedobrý. Aj tu by sme mohli byť teoreticky, kde si? Za tebou mi to Ne. troška tak lazuje. Troška, no. Wow, to bol aký teleport.
nevrám. Já už mám... A, ovečka. Ja? Idem kolo nej. Ovečka. Daj vlnu. Veď preto. To musíš poprosiť. Dobre, tu by sme mohli teoreticky urobiť Taký domček. takú improvizáciu, Jau? čo tam? Jau? Ja som hladný, mňa už to zabíja. Pýtaj. Som čo si zhotol. Máš cobblestone? Mám. Tak urob vec, prosím. No, a urobíme zatiaľ len taký akože prístrešok. Okay. Urob dvere. Už nemám drevo. Tak to Aha, len. chytaj. Thanks. Oh, pavučík. Počkaj. Mora má vonku prvú. Poteší. No dobré. Taký dom, že... Takže na postele asi vonku nemáme čo. Nie, iba jednu máme. OK. Dobre, spravím nejaké nástroje základné. Takže. Takto. Pár stykov, spravím si ešte jeden krumpáč. Tak. Ja spravím z tých troch ironov ten že? OK. Dve lopaty samozrejme, ako je zvykom. Dva meče. Tak. No. Cobblestone máš ešte dosť? Mám ešte 38 minút. Rozmýšľam, čo zatiaľ robiť. Tá jaskyňa tam dole ešte pokračuje? Nie. Táto, čo tu je, tak tam nie. Ale troška piesku naťažím. Ja tu hodím, kde si ten sapling na ten... ten. Je no. Tak, troška piesku. Povedal by som, že celkom rýchle zabývanie. Je. Šurken, odkým máš toto? Zlatko. Čo? Je. Šurken, odkým máš? Je moje zlatko. Poď sem. No. Prosím ťa, správ motiku. Jo. Ja si jeden chcem dosadiť sem. Ale tu nie je voda. Tak dosadím sem. Jeden. Špeciálne. No, práve o ňom nič neviem, takže... Neviem, či sa dá sadiť, ale mám aj klasický sit, takže... Nemyslím ten, myslím, šurky je môj špeciálny. Tuto, proste z jazierka. A, no, to je jedno. Motiku ti spravím. Motika. Stačí drevené. Jasno. Haha, no, tak to je extra sugarcane. Nechaj mi ho tam. Dobre. Na, matika, teda to tá.
Počkat, vyzkouším určitě zase, kde je toto. Je. Super. Tak ještě to iba to pár bylo také, to, čo sa z toho robím, to blbost. Proste zatiaľ Jau? Nepočiteľná vec. Jau, ja som hladný. Mesko opiec, chce rýchlo mesko opiec. Veci je. Už pozerám. Takže si berem polovicu toho. A vlastne 2,5 života bere, a to nevadí, tak sa bojím, že ja kde si hlobudem do jamy a už... Už ma tým, ale všechno naspavne vlastne, teoreticky, tak by... No dobré. Však aj no. Idem na pavúky, potrebujeme troška... vlakien. Všetko si tu nechám pre istotu. Tak, navarím. Počkaj, to určite potrebujeme. Kniz. Nájdi uhlie. Oh, creeper. Bude pušný prach. A pavúčie oko. A tri pavúky, super. To je normálne party, akasi. Nie, nebuchaj. Nebuchaj. Nebuchaj, potvora. Už nemám život. Čo by si chcel? Čo by si chcel? Chceš bytku? Chceš bytku? Dobrý creeper. Do Česky ti dávam nejaké torče. OK. Ďalší pavúk. Daj očko. Daj vonku. Dobrý pavúčik. Inak... Ty si tam nevšiml tou meď? Nie. Oh-oh. Oh-oh. Ty, tak toto bolo epické, že keď ak som mal, ja som pozrel na toho creepera, tak kúkam, nič sa nedieje. Raz do neho seknem, oddialím sa od neho a neuveriteľné. Zaraz ten pánček predo mňa, ako si buchol. Hej. Doprčiť, a tam sú tri pavúky, ja som mohol ťa nejako vziať. Ale je tu fajná žúra zase, to si musím nechať. A tá žúra je hnusná. Tak to nemôže byť. Ale ja som minul zase všetko uhľadne. To nevadí. Idem nejaké nájsť. Zombie? Chceš vyprask? Poď sem, poď sem. Strašne veľa pavúkov. Nevozia po stromoch, ja sa ich bojím. Nemám rád pavúky. Jau.